Letíme kúsek od Petrohradu, pohoda. Ležíme, pozeráme filmy. Parádička. Ňo. Letíme ešte 6 hodín. A sme tu znova v Číne. Mesto sa pomaličky prebúdza. Paráda. Aha. Tam je nejaký žebrák na rýchme. Buddhistický chrám. To je bomba. Wow, parádny mrakodrap. Ty kokos. To je bomba. Á, krásny most. Wow. Paráda. Tu máme krásne námestie. Paráda. Trošku hmla. Ale pohode. Teraz hovorím niečo, ale povedz. Nahrávam. Čo? Nie, nahrávam. Povedz niečo. Magor Vaxi. No vypínam. Má to vypínam? No. Sral to trošku. Dobre, vypínam. Milión ľudí, klasika. Neuveriteľné. Budovy. Wow. Betonová džungla. Neuveriteľné. Tu by som nechcel žiť. Zmeškali sme metro. Za minútu ide ďalšie. Úplná pohoda. To je na úrovni. Mesto Chongqing v noci, večer. Vysvietené. Stále žije mesto. No, v pohode posilka. Sám som tu pekne. Krása. Idem zabúchať ešte na vreco. Umyť sa a spať. Wow. Stanica veľká jak dedina. Neuveriteľné. Brutál. Krásna kvetina z kvetín. Konečne sme v terakotovej armáde. Je to tu. Wow. Ďalší div za nami. Bomba. Milión ľudí. Ťažko. Kone pekné. Nie. Rozpadnuté koníky, pekne, šetrí sa svetlom.
Cigán stojí tu. Tu sú takí polorozbití vojaci. Neviem, dokopy ich má byť až okolo 1000 v celom tomto areáli. Wow. Sme v ďalšej hale. Tam sú 4 pekné koníky. Paráda. Všetko z hliny. Aj tento tu vojak. Parádny. Wow, pekné detaily. Bomba. Pretože to je farebné. Hneď by to krajšie vyzeralo. Ale paráda. Počasie nám nepraje, ale ja som zvyknutý. Trošku mrholi, ale pohodičke. Není problém s magorom na cestách. Trojhviezdičkový hotel v Číne. Celkom luxus, parádička. Telka jak hovado. Takú veľkú som ešte nevidel. Paráda, luxus. Tu sa bude dobre spať. Jebe ťa. Ideme si na hotel peši, pomáličky. Toto je akási štvrť mesto duchov. Nikoho nikde. Plná bomba, wow. Nikoho nikde. Zás mega stanica. Wow. Hala jak hovado. Wow. Mega hala. Milión ľudí. Sedíme vo vlaku, ideme pozrieť na hory, luxus celkom. Ideme rýchlosťou 308 km, luxus, fľašu ani nezatrase. Wow, technologický gigant, neuveriteľné. Autobusom na hory, v pohode. Niekto sa stará o cestu, niekto hrá, pohoda. Hory sa nám trošku rozvednievajú, tak hádam, bude niečo vidieť. Ideme na lanovku, ideme na to trošku. Na tu sneží a mačka tam beha, wow. V pohode počasíčko. Pohoda. Tak to priletel. Pohoda. Pohodička. Popíja sa tu nejaký káves, shit. No. Ideme po schodoch, až do neba. Wow. Pekné. Krásna príroda, zamrznuté, šmíka sa trochu. Pohoda. V skale vysiekaná nejaká modlitebňa. Buddhizmus asi. Wow. Máme za sebou tak 1500 schodov. Máme dosť. Pohodička. Krásna príroda. Wow. Teraz tá horšia časť, cesta dole. Strmé schody
Namrznuté, nie je to bohvie čo. Žiadna výbava. Wow. Ideme z turistiky dole, pomaličky lanovkou. Koľko? 1900 metrov sme boli vo výške. Parádička. Wow. Mačky chcú žrať. Ale máme len kukuricu. No tá im nechutná, tu nechcú. To je moja záchrana v Číne. Neuveriteľné, bez toho by som zdechnul. Wow. Teraz keď ideme z hôr, krásne sa vyjasnilo. Paráda. No ale ideme preč už, no čo? Ideme pomaličky na stanicu autobusom v pohode. Krása. Samé obchody, voloviny. Prvýkrát v Číne vidím, že vlak meška 1 minútu, aha. Neuveriteľné. Čo si neuveriteľné. Vlak 350 km rýchlosťou. Konečne Dragon v Číne, drak krásny. Wow. Pekné. Wow. Bomba toto. Wow. Krásne pandy. No. Wow, neviem čo to je, no ale paráda. Šupa. Wow. Kvetiny, rybky. Krásne, neuveriteľné. Iný svet. Aj toto patrí k výletu, keď cestujete s človekom, čo má rád alkohol. Klasika. Zlatá Coca-Cola. To je moje. Brácho si dáva kávičku. 8 hodín čakáme, ideme na vlak. Pohodička. Pohoda. Číňania furt stávajú, valia. Non-stop. Neuveriteľné. Akurát ideme len 303 km. Minulý rok, keď sme išli z Pekingu do Šanghaja, tak sme išli až 392 km. Naprostý luxus. Upratovačky furt chodia. Polícia, bezpečnosť, pohode. Paráda úplná. Krása. Pred chvíľou nás chcel autobusár ojebať. Cena jedného lístku bol 1 juan a chcel nám, aby sme mu zaplatili 30. Tak si ideme objednať taxík. Cez mobil všetko sa dá platiť cez mobil, takže luxus. Ideme k takej soche kamenej a tak. Taký Buddha v skale. Wow. Pekné. Ďalší budovia v skale. Milión ľudí. Neuveriteľné. Neuveriteľné.
Čakáme v radách milión ľudí zas. Neuveriteľné čosi. Ale počkáme si na dobre. Wow. Bomba. Krásne. To je bomba. Mega suchá. 20-metrový Budha. Neuveriteľné. 3000 rokov starý. Bomba. Milión ľudí. Klasika. Neuveriteľné. Milión ľudí. Krásne detaily, ale... Taká malá jaskinka. Zas s Budhom. Krásne, slniečko. Nefúka. Paráda. Wow. No, tam je brácho. Hrá klasika. Ideme cez rieku. Krásne. Paráda. Vyfarbený Budha. Krásny. Čo to tam je? Wow, krásna väža toto čínska. Bomba. Nikoho nikde. Šarkanov si to púšťajú. Deti sa hrajú. Teraz sme v meste Lian. Wow, vstup zadarmo. Celkom pekné. Wow. Bomba. Kapriky pekné. Kokotko, ešte mi padne pedofilík. To by bolo dobré. Kokotko, vymletý. Krásne. Krásne mačky tu majú. Milujú Číňania. Niekto ako maznačikov, niekto ako večeru, no. Tie tu majú šťastie, žijú. Strašne veľa báb tu chodí. V takých ich šatoch, krojoch. Čo nosievali asi v minulosti. Celkom pekne to vyzerá. Strašne veľa tu toho je. Wow. Neskutočné. Našli sme takúto horšiu ulicu, ale aj takéto sú tu. Toto v Číne papajú. Brutál. Toto není pre mňa. Milión ľudí, furt, kontroly. Stále. Balí sa. Dá sme na stanici. Pekné. Čakáme na vlak. Ideme teraz 5 hodín naspäť do Čončinku. Som tu v nejakom kresle koženom. V pohode. Čakáme. Teraz ideme cez 50-kilometrový tunel. Bomba. Wow. Neuveriteľné. Sme v 5-hviezdičkovom hoteli. 39. poschode. Wow, parádny výhľad jak hovado.
A škoda, že stichravo prší trochu. Ale parádička, akože wow. Bomba. Krásne vysvietený Chongqing, wow. Neuveriteľné. Takto nevyzerá ani Peking, ani Šanghaj. Fakt brutál. Krásne. Moderné mesto jak hovado. Mega. Inak oplatí sa chodiť dosť taxíkom, celkom lacné. Pohodička. Wow. Bomba. Toto je také mestečko osvetlené, dosť navštevované. Paráda. Lode premávajú. Teraz sme pod mostom parádnym. Metra, auta, furt chodia. Wow. Toto je čínska opera. Vyzerá to jak nejaká raketa z budúcnosti. Wow. Aj tam sú ďalšie budovy. Samé reklamy, voloviny. Pekné. Odkiaľ berú toľko elektriky. Neviem. Zase po Silke. 5 hviezdičkovom hoteli, pohoda. Vybavenie celkom dobré. A trošku zamakáme a pôjdeme spať. Robot čistí stanicu. Nepotrebujú ani ľudí, pohodičke. Sám sa nabije, sám uprace. Čakáme na metro. Metrovlak, alebo jak to nazva, ktoré ide cez budovu. Je tu asi 1000 ľudí. Je to také dosť známe tu. Ide asi cez 150 metrovú budovu. Wow. Zaujímavé. Normálne bývajú ľudia hneď tam. Sranda. 1000 ľudí asi. Strašne veľa elektrických aut majú. Parádne. Včera sme videli aj domiešavač elektrický, fakt tichučký, luxusný. Paráda. Iný svet, iná doba. Kúpil som si pomaranč. Uvidíme, ako bude chutiť. Sme v nejakom šaolínskom chráme, templ, kung fu. Parádne zas. Nie je tu ľudí, takže paráda. Krásne, vyzdobené. Wow. Pekné. Zachovalé. Strop. Krásne bonsaje tu majú. Veľa toho. Máme tu ďalší chrám, pagodu, alebo jak to nazvať. Wow, málo ľudí tu je, takže paráda. Veľmi pekné, celý pekný výhľad na celé mesto. Pecka. Vo vnútri plafón, ornamenty. Zemetrasenie. Krásne strechy majú tie konce úplne na úrovni, kvalitné. Wow. Ornamenty hore. Pekné. Wow, sme v nejakom luxusnom čínskom aute, neuveriteľné. Tu vzadu ležím.
Baracho tam úplne paráda. Neuveriteľne, všade kamery, obrazovky. Ty kokos, úplne luxus. Bomba akože. Zapni tam masáž. 那个吗？对，就 here the level. Here is the fridge. You can put your water, everything here Vodičku inside. si môže opäť. Luxus. Wow. And it's not only cold, you can also make it warm. Aha, yes. Jako čo? Že aj teplé to môže byť. Zohriate? No. Nechápem, toto je akože iný svet. This is Ďalšie obchodné centrum. Parádne, úplne iná úroveň. Wow. Krásne. Strom jakýsi a... Sme Parano burgeráreň. Posledný deň v Chongqingu. Ideme sa nakotiť, aby sme vydržali. Paráda. Vyzerá to luxusne. Tu sme boli v americkej reštaurácii. Paráda. Zlatá Čína, Američka. Tuto je krásny strom rozkvitnutý. Rúžový. Mrakodrapy. Aha, lietadlo. Wow. A Godzilla ide. Ježiš, tsunami. Takto tu Číňania večer cvičia v pohode. Púšťajú si hudbu a cvičia starší ľudia. Pohoda. Žijú. Výlet pomaly končí. Ideme metrom na hotel pre veci. Týždeň ubehol ako voda. Všetko dobre končí. Čakáme na letisku. O 2 v noci odlet. Let bude trvať 10 hodín. Sú nejaké automaty, voloviny. No, je to za nami. Týždeň ubehol ako voda. No nič, čakáme na odlet. Za chvíľu odlietam, ja som sa prezliekol do kraťasov, do krátke rukavy, mne tam býva teplo v lietadle. Niektorí sú tam v zimných bundách, každý to má inak. Čakáme, letisko veľké zase jak malé mesto.